Čaute, čaute. Vítajte pri Potulkách históriou. Dnes sa nachádzame v unikátnom skvoste, nachádzame sa v obci Lančár a toto za mnou je kostol svätého archaniela Michaela. Tento kostolík bol postavený na základoch staršieho kostola z roku 1332 a týči sa na návrši prírodnej rezervácie Chríp. Súčasťou areálu je aj toto opevnenie za mnou do 17. storočia. My sa teraz postaneme trošku ďalej a pozrieme sa trošku bližšie na tento skvost. Strecha bola pôvodne pokrytá šindľom. V roku 1935 z nej silná výchrica strehla drevenú vežičku s malým zvonom, ktorý bol umiestnený v kostole svätej Márie Magdaleny v Šterusoch. Horné podlažie veže slúžilo pôvodne ako zvonica a spodné podlažie bolo zasvetené trpiacemu Spasiteľovi a neskôr ako kaplnka zasvetená Jánovi Nepomuckému. Kaplnka dnes už však neslúži svojmu pôvodnému účelu. Rovnako ako aj menší objekt vedľa veže, ktorý bol s najväčšou pravdepodobnosťou asi kostnicou. V cintoríne pri kostole sa dochovalo niekoľko hrobov s kamennými krížmi z 19. storočia. Súčasťou opevnenia pri veži je aj kostnica, kam sa hrobane ukladali kosti mŕtvych. Sme sa momentálne v areáli kostola. Za mňou je jeden zo vstupov. Pôvodný vstup do kostola bol v západnej časti a v súčasnosti sú dva. Jeden je v južnej strane lode a transeptu. Môžete vidieť novodobú kultúrnu pamiatku. Význam kostola v dnešnej dobe spočíva ale najmä v jeho malbách, ktoré sú bohužiaľ vnútri, len je zatvorené. Celoročne je prístupný len tento areál a vnútro kostola je prístupné len v nejaké národné sviatky alebo vo významné dni. Nástenné maľby v tomto kostole sa považujú za najkrajšie barokové maľby na našom území. Pri kostole boli natáčané niektoré slovenské firmy, ako napríklad Kurúci do zbrane, Na baňu klopajú alebo Súdim ťa láskou. Z tohoto nádvoria je pekný výhľad na okolie obce Piešťany, Hlohovec a Trnava. Protiturecké opevnenie zo 17. storočia malo obranný charakter. Zachovali sa aj strielne v prednej časti opevnenia pri vstupnej bráne. Bočný oltár je stĺpovitý oltár zasvetený Panne Márii a Ježišovi v náručí. Kazateľnica je rokoková z druhej polovice 18. storočia. Pôvodne obsahovala sochy cnosti, vieru, nádej, lásku a sochu pápeža. Kalvária je neskoro barokové drevené súsošie svätého Jána Evangelistu, Panny Márie a Krista na kríži z polovice 18. storočia. V roku 1967 bolo na svetovej výstave v Montreale. Chór a bočná pavlač, kde je umiestnený orgán. Na parapete chóra a na drevenej bočnej pavlače sú maľby z 18. storočia. Vám prehliadka tohto kostolíka páčila, takže keď na budúce pôjdete do Malaciek alebo do Polavského štvrtku, nezabudnite odbočiť smerom na Lančár. My sa s vami lúčime. Čaute.